prišiel na začiatok, sme prehrali 2-0, ale sme sa vrátili do zápasu a ten gól strašne mrzí ten posledný, lebo už tam bolo málo času a mali sme tam nejaké šance, bohužiaľ to len kladlo. Tá pod nami bodujú, rozdiel sa trošku s gólom, začínate pocitovať taký tlak naozaj? My to máme stále vo svojich rukách, máme 3 zápasy a my veríme tomu, že vyhráme jeden alebo dva zápasy, takže je to stále v našich rukách a nemusíme sa spoliehať na to, ako to hrať. Myslíte, že tá nepredstavitečná prestávka pláti mústvu vhod alebo na to? Myslím, že hlavne si oddychneme a dobre potrénujeme a pripravíme sa na ten záverečný. Peťo, pamätáš si ty osobne takúto divočinu v prvej tretine 7 gólov? Tak túto sezónu sa to ešte nepodarilo vlastne, ale hovorím, tam sme spravili pár chýb a dostali sme do trikve 2 góly a potom sa ťažko hrá. Hlavne ten úvod vyzeral tak, že ešte ste boli v šatni. No, vlastne prvé 2 minúty 2 góly, to sa nám ešte nestalo a verím, že sa už aj nestane. Keby ste dneska vyhrali z Levom, mali by ste istotu toho play-off, ako to teraz vnímate, ako to trošku spraví s tou psychikou týmu? Tak bohužiaľ sme prehrali, urobili sme všetko, čo bolo v našich silách, nevyšlo to, ale hovorím, že máme teraz reprezentačnú prestávku a musíme sa sústrediť na tie posledné 3 zápasy a spraviť to. Bude nejaký taký väčší oddych, aj nejaká taká povedzme pohodovka 2 dní na chate? Tak to môžeme robiť po sezóne.